Čaute, vítajte v dnešnom novom videu a v dnešnom novom videu budeme pušovať rankedy. A dneska by som chcel pušnúť rank Diamond, lebo za 1 deň a 17 hodín bude ďalšia sezón, takže nový Brawl Pass a budú sa resetovať rankedy, tak by som chcel dať aspoň ten Diamond dneska. A inak vytvoril som si svoj klub, tak sa kľudne môžete napojiť a niekedy môžeme spolu zahrať. No tak ja si dám asi Colta. OK, dobre. Máme Dynamajka Edgara, takže mohli by to nejak dať. OK, prvý kill. Brock má jedno, dead. Ja budem tak potichu, lebo sa musím sústrediť, chápeš? Ten Daryl má jedno, no ja som dead. OK. Kamo, ja neznašam tých Edgarov. Kamo, ja... No, kamo, ten Edgar. Toto vyzerá, že to asi prehráme. OK, nevyzerá to dobre. Jo, ultimátku som dal úplne na hovno. No a som dead, kamo, nice. Jo, a prehrali sme. Kámo, je to tam reálne, som hral s boťakmi, alebo ja neviem, a máme to konečne tam Gold 2 s boťakmi, ani neviem ako. Kámo, máme tu ranke Starrob, čo nám padne, a je to player icona, no, nevadí. A ideme na ďalšiu hru. OK, máme tu ďalšiu hru. Proti nám je Spike, Edgar a Angelo. Takže tak. Ja ich tu skúsim vyzabíjať, stanuť, nice. Dám ultimátku, aby som im zničil dole na stenu. Dúfam, že to tam dá, daj to tam, prosím. Kamo, dobre, som sa bál. Dobre. A toto by nemuselo byť ťažké. Lebo akože Angelo na Brawl Ball, to není moc niečo dobré, chápeš? OK, teraz som... Nice, kámo, je to tam. Za chvíľu tu máme Gold 3 a rovno tu máme Star Drop, Rare. A tu máme ešte jeden ako random Star Drop, bonusový a Super Rare. Tak nič. Pinapem. A reálne som vyhral 2 hry po sebe a to som mal dobrých teammateov, takže aj teraz by som mal si dať dobrých teammateov, jak som mal minule, ale však uvidíme. Proti nám je Frank, kamo, Gold 1M, čo má masterku, rank. Gold 1 na M-ske má, to si sa... ja nevadí, skúsim to nejak, jo, práve sa mi ide ten Frank. To nebude ľahké. Dobre. Ja mu skúsim nejak pomôcť. No, to som mu teda pomohol. A to už by sa niekde mal objaviť, jo, tu je. Skúsime to obsadiť, počkaj, skúsim týchto stavnúť. Ja mu nejak pomôžem. OK. Nice, teraz máme obsadené obidve. Takže dúfam, že to pôjde. Podľa mojich predstav, teraz ultimátku, nice. Jo, oni obsadili to druhé. Počkaj, tam idem pomôcť. Nice. Ja ich, počkaj, kamo, ja ich asi nedám. Kamo, ona mi dáva. O tom musíme vyhrať. Kamo. To čo je... Tá šelina, kámo, to čo je? Prosím, musíme to dať. Ultimátka. Kámo, som mu zabil. Počkaj, teraz ona zabije ma. Kámo, ne, 8%. Prosím, 8%. 6%. Prosím. No, asi sme to prehrali, že? Kámo, ne, my sme to reálne...
OK, konečne po dlhej dobe som pušol Gold 3, kamo, reálne som to pušoval pol hodinu. A máme tu mytický Star Drop hneď. Kamo, čo nám padne? Nový Brawler! Nám reálne padol nový Brawler. Perla. No way. A ešte k tomu epický, kamo. Kamo, jaká je šanca na to, že nám proste iba tak padne mýtický Star Drop a z toho epický Brawler. Kamo, nice. Yes. OK, a ideme teraz na ten Ranked Star Drop. Čo nám padne? Poď. A bohužiaľ spray. Tak ideme ďalej pušovať. OK, máme tu ďalšiu hru. Hneď po ranku Gold 3. A je tu Larry, Bow a Dynamite. Dynamite je dead, come on, nice. Tu je Bow, skúsim ho nejak zabiť. Come on, má jedno. Si ultimátko si budem šetriť, že? Ten Larry ma celkom hnevá. Kamo, on dáva damage. OK, kamo, ten Rico náš je mega dobrý. OK. Posledný win a sme vyhrali, ale ja to radšej nezakriknem, lebo toto sa stane, že náš teammate zomrel a môžeme to prehrať. Kamo, Bow má zase jedno. Aj Rico, aby nezomrel, lebo on je dobrý, kamo, na E. No, to kamo, na E. No, tak to je GG asi. Remíza, máme jednu šancu vyhrať. Kamo. Ja tam pošlem ultimátku, on má zase jedno. Rico zabil, nice. Ja im tu pošlem, kamo, Dynamite dead, posledný Bow. Ja mu tam pošlem ultimátku. Námo, nice dead. Vyhrali sme. Je to tam, kamo. Za chvíľu Diamond rank, no way. OK, je tu ďalšia hra a chýbajú už nejaké 2 hry, aby sme mali Diamond, chápeš? Reálne, kamo, som niekoľko hier som proste vyhral. Jednu hru som vyhral, druhú prehral a takto dokola, chápeš to? Také nervy som mal, ale keby som to tu natáčal, by ste ma videli, jak som rageoval, tak to radšej ne, ale... A potom, keď mám taký divný hlas, tak pred chvíľou som stával, takže jo. A komu my sme vyhrali? Nice. Kamo, že by? Kamo, ešte jedna hra asi. Jedna hra ešte asi. Skúsime. Kamo, mám zase jedno. Reálne to čo je? No, pecka, kamo, prehrali sme. Proste ja mám takto dokola hry a jednu vyhrám, jednu prehrám a no. Takže no. Bohužiaľ pred pol hodinou som to vypol a teraz som to zapol. A bohužiaľ rankedy nám skončili už, som nevedel, že to bude takto skoro, takže bohužiaľ zostávame s rankom Gold 3, skoro sme dali Diamond, ale však nevadí. No a z dnešného videa by to bolo všetko a vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čau.